Krásny dobrý deň, priatelia. Dnes sme pre vás pripravili naozaj niečo špeciálne v blízkosti vody a krásnej prírody piešťanských parkov. Poďme sa na to pozrieť, čo to bude. V ponuke máme tento nádherný dvojizbový byt v novostavbe v tesnej blízkosti prírody a ramena váh. Byt o rozlohe 48 m štvorcových pozostáva z obývačky s kuchynským kútom, spálne, chodby, kúpeľne s toaletou a komory. Nabite sú na oknách kvalitné hliníkové rámy a plastové okná s trojsklami. Samozrejmosťou sú žalúzie a protipožiarne dvere. Byt sa predáva zariadený s kuchynskou linkou, vrátane spotrebičov, vstavené skrine v spálni, sanity v kúpeľni. Záhrada má neuveriteľných 105 m štvorcových a môžete si tu vo zvýšených záhonoch dopestovať svoje rajčiny. Terasa má rozlohu 24 m štvorcových a je veľmi slnečná, otočená na juh. Majitelia si v záhrade postavili záhradný domček, ktorý sa dá kľudne prenajať na Airbnb. Jedinečnosť bytu spočíva aj v parkovacom mieste, ktoré k bytu patrí. Výhodou sú určite nízke náklady, tiché prostredie, blízkosť vody, dobrí susedia, vlastný oplotený areál okolo bytovky, záhrada so záhradným domčekom či parkovacím miestom. Ak vás táto ponuka zaujala, sme pripravení prijímať vaše telefonáty, kedykoľvek zavolajte, sme online, tešíme sa. Ahojte.